Pokračujeme ďalej ďalšou súčasťou rozcvičky. Keď pokračujeme po dynamickom stretchingu, nasleduje bežecká abeceda. Bežecká abeceda je súčasť každého atletického tréningu alebo každého bežeckého tréningu. Zdokonaluje techniku behu, odstraňuje zlé návyky a zároveň je to, keď sa to robí o vyššej intenzite, slúži ako aj rozvoj rýchlosti pre týchto rekreačných a výkonnostných bežcov. Prvým cvičením je lifting. Jedná sa hlavne sústredíme sa na prácu členku. Je to zdvíhanie a prepínanie špičky alebo chodidla s miernym posunom dopredu. Práca rúk je uvoľnená. Môžu byť ruky uvoľne spustené vedľa tela alebo sa s nimi pracuje. Snažíme sa rukami pracovať úplne uvoľnene. Je tam ľahká výmena ramien a sa predlakte viac krčí, ruka sa viac uzatvára a vlastne začína v prednej časti zviera maximálne tak 45 stupňov. Druhým prvkom bežeckej abecedy je skipping. Skipping môže byť buď stredný alebo vysoký. Jedná sa o vyššie zdvíhanie kolien. Bude to také stredné alebo je to vysoké zdvíhanie kolien. Podstata je to tá istá ako pri skippingu. Vlastne noha sa zdvíha, snaží sa držať členkový chodidlo je zatvorené, neprepínajú sa špičky. Ďalším prvkom bežeckej abecedy je zakopávanie. V zakopávaní ide o to, aby päta išla čo najrýchlejšie pod zadok a zároveň aj koleno smeruje mierne dopredu. Nezostáva koleno na jednej úrovni a len päta ide do zadku, ale celá noha sa balí jemne pod zadok. Členkový klb členok zostáva stále uzatvorený, neprepínajú sa špičky, stále je špička ťahaná skôr smerom hore. Ruky pracujú prirodzene, uvoľnene. Potom do bežeckej abecedy ďalej môžeme zaradiť členkové poskoky. Jedná sa, buď chceme dosiahnuť nejaký vyšší, že jedná sa o väčšiu explozívnu sílu, keď chceme dosiahnuť, že aby sme išiel čo najvyššie, alebo je to vyslovene len v rámci rozcvičenia. To znamená, že minimálnou energiou sa posúva dopredu. Práca členkov je, že členok sa po odraze zatlača nohou, vlastným úsilom zatlačame členkovým klbom proti členkom alebo chodidlom proti podložke. A pozeraj sa na pred seba. Ďalej tam zaraďujeme zdvih kolena. Vlastne jedná sa o trošku, že to také viac rytmickejšie cvičenie. Striedavo zdvíhaš ľavú pravú nohu s ostrým kolenom. Koleno zviera s trupom trošku viac ako 90 stupňov. A členok je zasa uzatvorený, trub je vystretý, držané stále tej postúry, z toho správneho držania vystreté. Trub je stále spriamený, drží sa vlastne trub vystretý, pohľad smeruje stále dopredu, hlava je v predĺžení trupu, ruky pracujú prirodzene. Potom tu máme to isté cvičenie, len sa pridá do toho zahrabnutie. Zahrabnutie vlastne to slúži tiež na posilnenie zadnej strany stehna. Keď zdvihneme koleno a zahrabujeme vlastne s tou nohou, tlačíme ju dozadu ako jedna časť z bežeckého kroku. Snažíte sa o to, aby vlastne špičku si znovu neprepínali a nebuchali s tou špičkou do zeme. Ale vlastne tá noha ľahučko, ako keby ste ju chceli len tak preliznúť tú zem. Všetky toto, čo ste doteraz videli, môžeme zaradiť bokom a dozadu. Kde si môžeme prejsť znovu skipping bokom, zakopávanie dozadu. Je to trošku viac náročnejšie na svalstvo stehien. Ďalej môžeme urobiť skipping, ale s vysokým dvíhaním kolien dozadu. Potom už môžeme zaraďovať také veci, že robíme skipping a vykročíš si do výpadu, vyskočíš a znovu pokračuje skipping. A posledným takým základným prvkom bežeckej abecedy je práca rúk v sede alebo v stoji. Keď to robíte v sede, vás to núti držať tie ruky viac zatvorené a neotvárajú sa vám extrémne a dokážete trošku oddelíte vlastne vršok od spodku, sústredíte sa viac na tú výmenu ramien,
a takú správnejšiu tú prácu rúk. Nevyťahujú sa plecia zbytočne, tu sa keď sa tá ruka otvorí viacej, tak vlastne zaškrtnetne o tú zem, preto tá ruka tu sa zatvára tých 45 stupňov, maximálne 45 stupňov, pretože beh je o rotácii ramien a bedier, to znamená, že tu je tá protivýmena, že tie ruky nemôžu ísť takto, ale vlastne tie ruky pracujú a tá výmena ramien tam nastáva. Stále je hrudník alebo špička hrudníka tlačená dopredu, ten pohyb nie je uzatvorený, nehrbím sa v tom, ale pekne som vytiahnutý a pracujem. To je asi všetko z bežeckej abecedy.